No. Máme bohazorky. Sa uvedom, dobre? Ja nie som aj taká celebrita. Ja! Ste mi dve no fotky. To! Pizde. Ojaj. Ty kokso, to tie banány. Dobre, ja idem sa nechám. Lenka! Naša chce na kamere mojej. Ide doba nová, starosta jej povedz nová, čo si nešiel dneska na slavu? Na kamere. Ty kameruješ? A tebe jak dobre vidno? Ale mám takú modlu ako kubete. A jo, no. Marku. Teraz krivačky, ja som ma povedal. Zapri všetkým, poďte hrať čilky. A potom všetci pôjdeme. Pôjdeme. Mám krivu s tebou? No, nebudem. To sa